Čaute, dneska tady máme nové videjko z našej série. Dneska zase s Olím. Už máme trochu postavený domček. Oliver pôjde ťažiť piesok. Oliver, pozdrav. Dobre, poďme hrať. Chod nažiť ten piesok. Asi. Ja idem volať, čo som pokazal. Ja už som slyšel na kopsať. Mrať. Jak jsme mohli, že 20 zhlédnutí kontrolom a že 2 lajky. Jako na tejto sérii? No. To jak bylo? Já nemám torčky ani. Tak to sa ti paráde bude dolovať. Počkaj, to vlastne nemusím, ale... Tak, nemáš u seba nejaké drevo? Čo? Diamanty. Tak ich vyťaž. Mamo. Ja tak kúkam. Hej, Iron. Ďalšie diamanty. Koľko ich máš tam? Počkaj, potrebujem toľko aj nevidím. Dúfam, že ten diabet smyslel. Ešte dole. Ďalšie no. Ovečka show. Zlato. Komajnovať sa oplatí. Juraj, že môže na tú strechu dať tam tú hlinu a potom dať tam tú farmu? Dobre, teraz tu riešime, že sa nepočujeme cez hovor. Nevadí. Počuješ ma? Tak dneska nebudeme sa počuť asi. Nevadí. Tak urob tú farmičku. No, Oliverko padol z vysokého miesta. Musíme dať prešte český potom. Tak sa to dalo naopak, že on počuje... Počkaj. On počuje mňa, ale ja nie jeho. Čo už. Tak urob tú farmičku a z druhej strany pod tú hlinu daj polbloky a potom tam môžeš dať aj vodu, keď tam budú tie polbloky. Lebo bude tu vodopád, keby si tam nedal tie polbloky potom. Hráme ďalej. Lebo vtku treba čo povedať. No. Ja som si vypol zvuk, Dobre, to vynecháme. Super. Super. Za chvíľu máme doma len. Kde zmizli PC? 6 emeraldov za Iron Pickaxe. Efficiency 2.
Fakt. Sa pozrieť. Čo mám počkať, čo ešte raz? 2 emeraldy. Že čo prejdú taký prípad, že Že ešte vyberal vyberal. A máš kbelík s vodou? Áno. A jaký krompač to je? Ten by bol dobrý, akože. Môžeme získať emeraldy, dones loďku. Pavúči Gernest. Hej, ale fakt my budeme potrebovať ešte veľa toho dreva. A kameňa možno tiež, máme posledných 49 ešte. Máme ešte v České nejaké kamene? Máme. Čo ja viem. Čo má? Ináč dal si vypekať ten piesok? Ešte nie. Tak ho daj. Pekám s tým Obchodníku obchodníkom našemu. Daj vypekať ten piesok pomaly. A kde zmyslíte dve pece? Neviem. Ešte kto ich ukradol? Buď ty, alebo ja. Nemáš ich v inventári? Ja som ich nebral. Však oni sú tu podolní. Jaj, aha. Čakaj. Kde je ten piesok? Aha. Funguje to? Ja som Čo? idem teda zoberať ešte viacej vody. Treba dať na bok tie veci, lebo ma tu porazí z nich. Ja polovičku z toho dreva prekraftím. Musíme spraviť konečný dvor. Tak urob. Takže to sú akože 3 vydajú vodu. 3 vody vedľa seba. Jedna na pravú, jedna na ľavú a v strede necháš prázdne. A tam sa ti urobí voda. A ty ideš dať moju slavu. A ti dám bránku, kde by som dal ty. Bránku akože na otváranie. Počkaj. Toto je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počkaj, je to pár či nie? Je to 11, takže to není pár. A 11 má ktoré stredné? Počkaj. 5 a 5, takže 1, 2, 3, 4, 5. Potom 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Si môžeš ešte vykraftiť potom. Potom choď tú bránku užíva. Urob nejakú cestičku hore. Urob to s pomocou nejakých schodov, polblokov a hliny. To by mohlo vyzerať dobre. 32 piesku. Biele barvivo sa získava ako? Získaš mi nejaké biele kvetiny? Bo biele okna vyzerajú strašne pekne. Alebo sa vyspíva. No stačí, keď spí jeden hráč. Ja dúfam, že sa to dá aj skraftiť z tejto. Čo je light gray? Počkaj. Tam je creeper dolu. Jak sa kraftí potom biele Kamo z Bonilu biele barvivo, fakt? To je toľko. Tak sa vyspí, som povedal, ale nevadí, ja spím už. Aj tá cestička už si urobil? Kamo, zabiť toho skeletona, on má polovičku armora. On ten armor, to by bolo najlepšie. To bude najnižšie vyrobiť. Jak sa prefarbuje sklo? A oni majú dobrú durabilitu, ten čistoid má dobrú. Hej, to je, kamo. Sa takto musí fakt
No, tak keď to... Dám. Okay. To šedé barvivo je dosť pekné. Čo hovoríš na takéto Ja to ešte prekraftím na hentie. Tie somariny. Nechaj ho žiť. Prečo? Neviem. Keď dostaneš žaví, tak ho... Nie, neber tie skla. Ináč akože... Mohol by si urobiť striežku. Nechcem ti kaziť náladu, ale pre chvíľu si chcípol. Máš prázdny inventár? Potrebujeme premiestniť tú česku. Ber veci. Máš tú česku? Tak ju niekde polož, to je teraz jedno. To musíme... Daj niekto niekde aj dosť. Teraz nie tu! Ešte nie. Vyprázdniť si inventár. Toto. Máme veľa toho. Ale teraz môžeš druhú urobiť už. A postele si... Si beriem tu viac pristená. Postel. Mám 10 farby, a to by mohlo stačiť. Je chrapové sklo, počkaj. Glas jaj. Ja môžem robiť modré okná, ale to by moc dobre nevyzeralo. Lapisu. Mám pať do ruky. 1 a 5. Druhá 5. Tretia 5. Jeden crafting table. Tak. Potom keby ti dostala nejaké schody, tak ich doneš sem. Ok. To bude takéto dvere a schody. A potom... Počkaj, to je v štádiu vývoja, musíš byť... Olivera potom tam robí takú ročku, čo pôjde do horného patra. Mohlo by to byť dobré. Si mi sekolo, lebo som ťa nečakal. Je? Že urob tam rozbočku aj na to druhé patro. Ok? Tie okná vyzerajú dostatočne dobre. Tak. Chcel by to tie... To drevo. Za iba... To mi nevychádza. Tie listy. Chcel by sa ešte nejaké tie listy. Počkaj, máme? Máme stak. Si do tej farmičky vôbec niečo zasadil? Ešte nie. Modno. Lidi, tohle je pre dnešné videjko všechno, dávajte like, Oliver dáme 5 lajkov, vidieť ďalšie video a vidíme sa na budúce, čaute.